Rok sa s rokom zišiel a brány výrobného závodu patriaceho do koncernu MAN spoločnosti LKV Komponenten sa opäť otvorili širokej verejnosti, predovšetkým však rodinným príslušníkom zamestnancov tejto bánovskej firmy. Pred rokom sme mali možnosť byť u premiéry tejto akcie. Teraz sa pozeráme na zábery z druhého dňa otvorených dverí, ktorý bol naplánovaný na sobotu 25. októbra so začiatkom o 10. hodine do poludnia. Aj tento rok bolo všetko nachystané s maximálnou precíznosťou a tak sa prví návštevníci a potom aj tí ďalší mohli po príchode do výrobnej haly okamžite zapojiť do víru atrakcií. Bohato prestreté stoly s výborným jedlom a nápojmi dodávali celému dňu rodinnú atmosféru, ktorú si všetci účastníci tejto akcie bohato vychutnávali. Pripravené boli aj zaujímavé atrakcie pre dospelých a samozrejme aj pre deti. Pre nich mala aj tento rok spoločnosť LKV Komponenten pripravené viaceré prekvapenia. Už z minulého roka známe a osvedčené maľovanie tvári a nafukovací hrad obohatili tento rok balónikový klaun a netradične aj živá atrakcia v podobe kráľa detskej zábavy, stále populárneho Majstra N. Ten potešil svojim vystúpením nielen deti, ale aj dospelých, ako nám prezradil, aj on má ku kamionom veľmi kladný vzťah. Ja už asi 5 rokov alebo 6 rokov chodím pravidelne na Jankov vršok, tam býva každý rok stretnutie kamionistov a preteky kamionov do vrchu. A mňa tam pozývajú každý rok a raz asi pred 2 rokmi som povedal, ale ja viete čo, ja by som veľmi chcel sa aj prežiť v tom kamione. Ja som totiž v kamione nikdy v živote nesedel a vyhoveli mi, veľmi radi ma zobrali na spanilú jazdu, to znamená po celom okrese, sme si v kamionoch a ja som mal najkrajší kamión a tam zhodou okolností bolo napísané, že MAN. A ja som nevedel, som myslel, že to ten pán sa volá, že MAN alebo čo. A potom mi povedali, že to je značka firmy, kde sa tie kamióny vyrába. No a teraz tu vám prídem a čo nezistím, že tie súčiastky na tieto najkrajšie kamióny, čo som videl, sa vyrábajú práve tu. Takže ja som tu úplne ako doma. Ja som tu ako doma úplne. Takže viezol som sa na kamióne a keby som ešte raz sa narodil, tak možno, že by som bol aj vodičom kamiónu. Súčasťou dňa plného zábavy, ktorý otvoril konateľ spoločnosti Erich Wimmer, bolo aj odmenenie podnikových športovcov, futbalistov, ktorí aj tento rok úspešne reprezentovali svoju firmu doma aj v zahraničí. Ceny futbalistom odovzdávali konatelia spoločnosti Erich Wimmer a Franz Ortner. V tento deň sa však nezabudlo ani na ostatných zamestnancov. Vlastne nikto neodišiel na prázdno. Koncern MAN, pod ktorý patrí aj bánovská spoločnosť LKV Komponenten, oslavuje tento rok 250. výročie priemyselnej histórie. Teda pred 250 rokmi sa začala písať slávna história spoločnosti MAN. Počas celého dňa mohli návštevníci sledovať veľkoplošnú projekciu a každý zamestnanec dostal takýto darček, ktorý mu bude pripomínať, že aj on sa podieľal na výrobe komponentov pre nákladné autá tejto svetoznámej značky. Hoci sa v tento deň predovšetkým oslavovalo, konatelia spoločnosti aj počas takejto akcie mysleli na aktuálnu situáciu nielen v automobilovom priemysle. Ako oni hodnotia uplynulý rok a súčasnú situáciu? Wir haben uns sehr gut entwickelt hier am Standort. Wenn man vergleicht zum Vorjahr, ist die Fläche deutlich größer. Myslím si, že sme sa v porovnaní s minulým rokom tu v Bánovciach nad Bebravou priestorovo rozšírili. Máme väčší obrad oproti minulému roku a som si istý, že finančnú krízu budúci rok určite prekonáme, hovorí konateľ spoločnosti a finančný riaditeľ Franz Ortner. Technický riaditeľ Erich Wimmer reaguje na odpoveď pána Ortnera so slovami: finančná kríza zabrzdila momentálne celý svet, ale myslím, že všetko pôjde ďalej a nákladné autá, ktoré neboli kúpené, budú určite v blízkej budúcnosti predané. Myslím, že nestratíme až tak veľa ako ostatní, pretože máme veľmi dobrý produkt.
Snažíme sa to nahradiť prácou z Viedne, ktorú sme už v podstate získali. Dokopy musíme očakávať, čo prinesie budúcnosť. Verme, že tá bude nielen v prípade tejto firmy, ale aj ostatných bánovských úspešná a avizovanú hospodársku krízu prežijú bez výraznejších strát. Pokiaľ sa všetko vydarí tak, ako si vedenie spoločnosti LKV Komponenten želá, potom sa môžeme už o necelý rok tešiť aj na takúto atrakciu, ktorá bola počas druhého dňa otvorených dverí veľmi obľúbená medzi návštevníkmi a ktorá preverila silové a taktické schopnosti všetkých, ktorí sa do sedla tohto býka posadili, aby sa popasovali o zaujímavé ceny. Dovidenia v LKV Komponenten o rok na 3. dni otvorených dverí.